Dnes vám predstavím úplne novú a radikálne inú Audi A6. Všetko, na čo sme boli doteraz zvyknutí, sa mení, od názvu modelov až po odvážny dizajn. Audi to skrátka so svojou historicky najväčšou modelovou ofenzívou myslí smrteľne vážne. Veď sa len pozrite. Je Audi A6 mŕtva? Tak presne túto otázku si bude klásť mnoho z vás po zliadnutí tohto videa, pretože dnes vám predstavím jej najnovšiu generáciu, ktorá prichádza s trošku šokujúcou zmenou. No ale najskôr zo pár základných faktov. Novú A6 si budete môcť kúpiť ako Sportback alebo klasický ako Avant. Ten nesmie v žiadnom prípade u Audi chýbať. Na prvý pohľad sa to nemusí zdať, ale Sportback a Avant majú absolútne rovnakú dĺžku. To, v čom sa líšia, je výška strechy. Sportback je nižší o 40 mm. Neviem, ktorý karosársky variant sa vám páči viac, ale tento Avant je naozaj sexy auto. Ale to vždy A6 v kombíku bývali. No a je tu ešte jeden veľmi podstatný rozdiel medzi týmito dvoma autami, a to je aerodynamický odpor. Kým Avant má skvelých 0,24, čo doteraz bola hodnota, ktorá bola len veľmi ťažko predstaviteľná u tejto kategórie, tak si predstavte, že Sportback túto hodnotu zosekal doslova až na 0,21. Pri pohľade na kolesa vám určite napadne myšlienka alebo otázka, že bude toto auto ako štvorkolka vôbec, alebo to bude len v úvodzovkách trapný predný náhon. No dobrá správa, priatelia, pretože štandardne to bude zadný náhon a v prípade tých silnejších a exkluzívnejších verzií to bude quattro. Pretože úprimne, čo by bolo Audi bez quattra? Keď sa už bavíme o podvozku, tak dobrá správa je, že tu bude k dispozícii aj systém vzduchového prúženia, ktorý už bude základ pri niektorých variantoch. V každom prípade svetlá výška sa nebude líšiť pri žiadnom z nich. Pri pohľade na zadnú časť upravím vašu pozornosť na svetlá, pretože naozaj s nimi sa Audi vyhralo. Ponúka niekoľko režimov, vy si ich mu dokonca môžete aj prepínať z kabiny vozidla a naozaj si dali záležať aj na tom, aby v prípade povedzme, že núdzového brzdenia alebo zastavenia dávali o sebe vedieť. No a potom ešte jedna vec, ktorú tuto síce nevidíme, ale Audi sa pochválilo aj tým, že nová A6 bude vedieť a byť schopná ťahať až vozík o váhe 2,1 tony. Toto je dosť unikum na poli elektrických aut. No a spomenul som práve elektrické auta a s tým súvisí aj tá najväčšia zmena. Áno, nová A6 už bude exkluzívne iba a jedine s elektrickým pohonom. Už žiadne spalováky A6 nedostane. Ale to vôbec nevadí, nebojte sa. Táto karoséria s iným menom a so spalovákmi bude existovať aj naďalej. Len Audi prichádza s novým pomenovaním a triedením svojich modelov. Pri kolesách ešte ostanem, pretože v základe budú 19-palcové, no a za príplatok až 21-palcové. No a teraz vám určite napadne ďalšia otázka. Bude A6 v budúcnosti existovať v tejto forme aj ako S6 alebo nebude aj RS6? Odpoveď je áno, mám to práve potvrdené z vývoja Audi. Túto generáciu si kúpite aj ako S6 a dokonca S6 bude ako jeden z prvých uvádzacích modelov na trh pri tejto generácii. No a teraz k tým samotným výkonom môžete sa tešiť na až 370 kW v prípade S6, no a šprint z 0 na 100 v prípade slabšej verzie je 5,4, no a v prípade S6 je to 3,9. Tu si môžete porovnať teda Sportback, vedľa toho Avant. Toto tu predo mňou, čo vidíte, je S-Line paket. No a tento Sportback, tak takto to bude vyzerať v sérii. Presne takto si to môžete kúpiť. No a ak sa pýtate, čo ten S-Line paket bude robiť, tak nebude to samozrejme len vizuálna vec, ale reálne aj zlepšuje aerodynamiku, respektíve prítlak na zadnej náprave. Takisto dostanete aj v interiéri ďaleko lepšie sedadlá. Len sa pozrite na ten Avant z boku. Krásne, proporcionálne, dobre som to povedal, vyvážené auto. No a ak sa vám hmotnosť okolo 2100-2200 kg nepozdáva, tak si musíme uvedomiť, že je to hmotnosť, ktorú bežne dosahujú spalováky takéto kategórie. Navyše toto má na palube aj tú veľkú 100 kWh batériu, takže tá hmotnosť podľa mňa nie je vôbec prestrelená. No a A6 má aj veľa tzv. Simply Clever riešení. Áno, nie je to moto pre túto značku, ale pre sesterskú Škodu. Ale toto sa mi veľmi páči. Zatiaľ som to nevidel nikde inde, takže ak ste to niekde videli, tak ma opravte. Je to klasické podkopávanie, teda otváranie kufra, že idete s nákupom, prídete k autu a väčšinou to dopadne takto, že musím to tuto niekde šmátrať s nohavicami a hľadať, kde to je. No ale v tomto prípade vám A6 dá takýto symbol pod auto, kde máte s nohou šmátrať, aby sa vám kufor otvoril. Toto je šikovné, čo poviete?
No ale ešte predtým, než sa budem venovať do detailov niektorým veciam tu vnútri, tak prvá vec, čo vám udrie do očí, tak to sú spätné zrkadlá. Áno, nie je to žiadna novinka, už to má plno značiek a dokonca aj u Audi to už mal e-tron volakedy. No ale práve v tom prípade sme to viacerí ľudia z tej automobilovej branže skritizovali, pretože to umiestnenie spätných zrkadiel, respektíve tých displejov, nebolo vôbec šťastné. Oni boli umiestnené veľmi, veľmi nízko. To umiestnenie spätných zrkadiel v tomto prípade je už na o mnoho vyššej pozícii, presne ako to majú niektorí konkurenti. Už sa mi pozerá do toho o mnoho lepšie. Samozrejme zvonka vás prezradia tie malé tyčinky pri zatvorení dverí alebo zamknutí kľúča sa krásne sklopia. No a teraz späť k interiéru, pretože Audi tu zvolilo prístup tzv. Human-centric design. To znamená, že v strede toho dizajnu musí byť šofér a tak to má byť. No a keď si aj sem sadnem, tak jednoznačne mám pocit z toho, že tie prístroje ma obopínajú. Samozrejme, nie je to stará Supra, ale v tomto prípade je to veľmi pekne spravené a displej je krásne s tou stredovou konzolou natočený na mňa ako na vodiča. Má z toho celkom dobrý pocit. Som zvedavý pri jazde, aké to bude. Ďalšia novinka je samozrejme tento obrovský centrálny displej. Je to také menšie kino, menšie plátno. Audi to aj nazýva digitálne pódium. A naozaj to tak aj pôsobí. Sú to v realite dva oddelené displeje. A toto je opäť dnes trend, ktorý je veľmi silný. Ale ja si nepamätám, že by nejaká automobilka až takto veľmi natočila ten displej smerom na vodiča. A práve toto sa mi páči. Väčšinou je to veľký hnusný tablet bachnutý do stredu prístrojovky a koniec, ale v tomto prípade vás to ako keby obopína. Toto je dobré. A keď sa teraz pýtate, že no dobre, ale ako spolujazdec ja nebudem nič vidieť na tom displeji, tak vy ako spolujazdec fakt nemusíte. Teraz to nemyslím zlom, pretože Audi za príplatok vám po vzore opäť iných automobiliek prináša displej pre spolujazdca. Ten vie ovládať mnoho funkcií, s ktorými sa vy ako vodič tým pádom nemusíte zaoberať, napríklad klimatizáciou alebo ladením pesničiek, rádia, navigácia a podobne. Čo už si ale toľko pochvály z mojej strany nezaslúži, tak tie tlačítka na volante a na dverách, ktoré ostali v duchu Volkswagenovských tradícií dotykové. Oni sú už fyzicky oddelené, ale ako zákazník by som možno bol rád, ak by som mal na výber medzi fyzickými tlačidlami, ako má nový Passat, a medzi takýmito. Čo ale na druhej strane musím zase pochváliť, čo sa týka tlačitiek. Veľa z nich, napríklad ovládanie svetiel, bolo presunutých spod prístrojovky sem na dvere. Tie najčastejšie veci, ktoré si užívateľia potrebujú obsluhovať, napríklad spätné zrkadlá alebo nastavenie sedačiek, tak všetko máte nad ovládačmi okien a je to podľa mňa veľmi dobre umiestnené a čakám, že iné automobilky to začnú tiež takto robiť. No a poslednú vec, ktorú by som pochválil v novej A6, je výber a použitie materiálov. Už sú preč tie doby, keď ste všade mali kožu, ale v tomto prípade je to väčšinou nahradené látkou. Látka sa opäť vracia do kabín aut a tuto to vyzerá, že fakt dobre. Má to niečo do seba, vrátane tých tvarov, a najväčšia vec je, že vy aj keď zatlačíte za ľubovoľné čalunenie v tomto aute, tak cítite tú tuhosť, tú kvalitu toho, že nič to nevrzga. A toto je veľké plus. Auto môže vyzerať ako chce, ale keď vám začne v zákrutách vrzgať alebo sa o neho opriete a niečo z toho vyjde, nejaký pazvuk, tak je po tej celej paráde. Ale tuto je to pekné, tuhé. Sem na túto prezentáciu sme prišli práve s aktuálnou A6. Sedel som celý čas vzadu. Je to síce all-road, ale stále je to A6 znútra. A preto ma veľmi zaujímalo, ako to je tu s priestorom vnútri, že či vďaka tomu, že vôbec sa prekopala celá koncepcia, sa to niekde neušidilo alebo nezmenšilo. Ale musím povedať, že keď som si sadol dozadu aj s kolegami, ktorí ma sem doviezli, zdravím Draha a zdravím aj Martina, ktorý sedel vedľa mňa. My sme to schválne tuto vyskúšali a ten rozdiel v priestore je tu naozaj že minimálny. A my máme samozrejme všetky tie batérie uložené pod sebou v podlahe. Je cítiť ochlp, že tá podlaha je o niečo vyššia, ale nejak reálne vám to z priestoru vôbec neuberá. A s tým súvisí aj ďalšie prekvapenie. Častokrát bolo, že ten zadný kufor bol taký nejaký ošidený, ale v tomto prípade sa to nekoná. Je tu štandardný kufor a keďže nemáme ani motor vpredu klasický, tak tam máte ešte takmer 30 litrový priestor, kde si viete hodiť nejaké špinavé baganže alebo korčule alebo čokoľvek, čo nechcete dávať do čistého kufra. Tam si to hodíte do tej plastovej vaničky a vybavené. Tak a to by bolo všetko k dnešnej novinke Audi A6. Ja pevne dúfam, že nakoniec sa tešíte na tieto autá. No a ako zákazníci, ak by ste mali o ne záujem, tak si musíte počkať až do decembra tohto roku, keď sa prvé kusy dostanú na showroomy do celej Európy. Ja sa osobne teším hlavne na tú prvú skúsenosť
ako sa Audi podarilo sklbiť to tradičné meno, ktoré má naozaj veľmi vysoký cvenk a hodnotu s tou novou technológiou a hlavne s tým novým členením a novým prístupom. Dajte mi vedieť dolu do diskusie, čo si o tom myslíte vy, ale ja si myslím, že nová A6 aspoň takto zo statickej prezentácie sa skutočne podarila.